Dobrý deň, vitajte na webinári spoločnosti Hilti. Dnešnou témou je návrh cyklicky namáhaných kotiev podliehajúcich únave. Moje meno je Adam Petrik a v spoločnosti Hilti Slovakia pôsobím na pozícii technického inžiniera. Dobrý deň, moje meno je Šárka Kuzbová a ve spoločnosti Hilti Česká republika pôsobím na pozícii technického inžiniera. V priebehu dnešného webináru si spomenieme, Kedy je dôležité a potrebné uvažovať s návrhom kotiev na únavu? Takisto si vysvetlíme parametre ovplyvňujúcu návrh kotiev, spomenieme si platné návrhové predpisy, ukážeme si healthy portfólio kotiev a webinár zakončíme ukážkou výpočtu kotiev v softveri Profis Engineering. Vo všeobecnosti v stavebníctve delíme zaťaženia na statické a dynamické. V priebehu dnešného webináru si viac budeme rozoberať tie dynamické. V prípade, keď hodnota týchto dynamických zaťažení je premenlivá a ich účinok je často sa opakujúci, hovoríme o únavovom namáhaní. Výsledkom únavého namáhania môže byť takéto porušenie. Porušenie väčšinou vzniká v mieste, kde dochádza koncentrácia napätia, Koncentrácia napätia sa zväčšuje, rozširuje sa teda únavová trhlina a na konci dojde k porušeniu prierezu. Aké sú teda faktory, ktoré ovplyvňujú únavové posúdenie? Vo všeobecnosti hovoríme, že jedným z únavových parametrov je samotný výrobný proces prvku, v našom prípade kotvy. A to je postup zhotovovania, či je tvárnená za zastudená, či je, je ploché valcovanie alebo valcové valcovanie. Ďalším z parametrov je materiál, či už šarža, typ alebo trieda ocele a v neposlednom rade je to prítomnosť v rubu. Pretože porušenie únavou je vždy iniciované prítomnosťou v rubu, to je akoukoľvek trhlinou alebo geometrickou nehomogenitou pretože v tomto vrúbe sa koncentrujú napätia, trhlina sa od neho šíri až k následnému porušeniu prvku. Také tie typické únavové porušenia môžeme vidieť na obrázkoch a tie boli práve spôsobené ťahovým namáhaním. Čo si treba uvedomiť je fakt, že porušenie pri únavovom a, namáhaní nastáva pri oveľa nižšej úrovni odolnosti, v porovnaní s porušením pri statickom zaťažení. Akékoľvek ostré hrany a, túto únavovú odolnosť znižujú, zatiaľ čo oblé hrany alebo teplné opracovanie nám pomáhajú zvýšiť únavovú odolnosť. Pokiaľ sa bavíme o dynamickom zaťažení, je potrebné rozšíriť jednotlivé typy. V našom prípade únavové zaťaženie je čo sa týka Frekvencie výskytu najpočetnejšie a môže sa opakovať od nejakých 100 násobkov až do nekonečna. Takisto pomerné pretvorenie je tu najmenšie. V prípade ostatných dynamických zaťažení, ako je seizmicita alebo ráz či šok, sa táto četnosť výskytu znižuje a naopak rastie pomerné pretvorenie. Aké sú relevantné aplikácie, kde kotvy sú namáhané dynamicky a sú citlivé na únavu. Sú to napríklad kotvenia rôznych technologických zariadení v tuneloch. Kotvenie výťahových komponentov, v prípade mostov je to napríklad kotvenie protihlukových bariér, v priemysle je to akékoľvek kotvenie robotov, čiže riavov, no taktiež sa na dennej báže stretávame aj s inými relevantnými aplikáciami. Prečo je dynamický návrh kotiev so zohľadnením vplyvu únavy dôležitý? Je to najmä kvôli faktu, že so zvyšujúcim sa počtom cyklov rapidne klesá odolnosť. A toto môžeme vidieť na tomto grafe, kde je ťahová odolnosť závitovej tyče priemeru 12 mm. Môžeme vidieť, že v prípade statického zaťaženia je tá odolnosť naozaj reprezentatívna, no so zvyšujúcim sa počtom zaťažovacích cyklov odolnosť rapídne klesá. A v prípade počtu 50 miliónov zaťažovacích cyklov hovoríme o fakte, že návrhová odolnosť tejto závitovej tyče je skutočne reziduálna v porovnaní so statickým zaťažením. Treba teda na to brať pri návrhu veľký ohľad. Takisto sa v praxi stretávame s tvrdením, že nie je potrebné hovoriť o únave, keď doteraz žiadna kotva nezlyhala. Mohlo by sa to zdať ako fakt, ale je to naozaj jeden veľký mýtus. Pretože môžeme hovoriť o tom, že žiadna kotva na únavu ešte nezlyhala, ale je to naozaj iba vtedy, keď ešte nebolo dosiahnutý ten kritický počet zaťažovacích cyklov. Je naozaj s touto únavou kotvenia potrebné počítať a napriek tomu, že kotvetnie je navrhnuté na medzné stavy pre statické zaťaženie, nie je to relevantné pre návrh na únavu. Je teda pre korektný návrh vždy potrebné vyriešiť ako statické zaťaženie, tak aj únavové zaťaženie. Čo sa týka vlastnosti materiálu, únavu charakterizuje najmä, najmä krivka SN, známa ako aj velerová krivka. Táto krivka popisuje vzťah medzi amplitudou zaťaženia či napätí a počtou cyklov. Môžeme vidieť, že v prípade menšieho počtu cyklov je tá amplitúda väčšia a s rastúcim počtom cyklov amplitúda klesá. Klesá až do momentu, keď dosiahne tzv. hranicu odolnosti, ktorú môžeme vidieť vyznačenú v grafe. My pri našich návrhoch sa snažíme návrh koncipovať tak, aby sme nedosiahli túto hranicu odolnosti a mohli hovoriť o tom, že počas celej životnosti nedôjde k porušeniu kotvenia na únavu. V prípade kotvenia je avšak to posúdenie na únavu o mnoho komplexnejšie, pretože neposudzujeme iba jeden materiál, ale posudzujeme ako základový materiál, čiže napríklad betón, tak aj samotný ocelový materiál, ktorý reprezentuje kotva a v prípade chemickej kotvy aj samotnú chemickú hmotu. Každá z týchto prvkov kotvenia má inakšiu rovú krivku. Treba na to pamätať pri návrhu kotvenia. Takisto treba pamätať na fakt, že módy porušenia sú pre jednotlivé materiály iné a v prípade oclovej kotvy je aj veľkosť rozhodujúcim parametrom na to, akým módom sa kotva poruší. Čo sa týka posúdenia a kvalifikácie dodatočne zabudovaných kotiev, na to máme európske technické hodnotece dokumenty, ktoré v prípade statického zaťaženia sú zvlášť pre mechanické a chemické kotvy, v prípade únavového zaťaženia sú pre mechanické a chemické kotvy jedné jediné. Čo sa týka samotného návrhu, Takisto v prípade statického zaťaženia pre mechanické a chemické koty máme jednotný dokument, ten je eurokod 1992 pomočka 4. A v prípade únavového zaťaženia pre mechanické a chemické koty môžeme využiť tento eurokod alebo aj technický report 61. Čo sa týka návrhu na únavu, je treba podotknúť, že metódy dostupné pre cyklicky namáhané kotvenia tieto jednotlivé dokumenty nepokrývajú pre všetky typy aplikácií a nie sú úplne konzistentné. V prípade Eurokódu takisto sa podrobne neopisuje, za akých podmienok sa vyžaduje posúdenie na únamu. Hovorí iba o relevantných aplikáciách, kedy by takéto posúdenie malo byť vykonané. V prípade technického reportu 61 uh, nachádzame konkretizáciu, kedy je potrebné uvažovať s posúdením na únavu a takisto predstavuje aj metódy na ich posúdenie. Čo je dôležité poznamenať, že v prípade obidvoch nie sú prstencové medzery v kotveniach povolené a je potrebné ich vhodne vyplniť, na čo je veľmi vhodná naša výplňová podložka Hiloty, ktorá veľmi efektívne a jednoducho vyplní tieto prstencové medzery chemickou hmotou. Ako je to teda s návrhom pomocou metódy 1 a metódy 2 pomocou technického reportu 61? Metóda 1 je komplexnejšia, pretože vyžaduje jasnú definíciu všetkých statických a dynamických zložiek zaťaženia. Taktiež určuje horný počet cyklov počas životnosti. V prípade metódy 2 je možné uvažovať... So všetkým zaťažením ako s dynamicky relevantným zaťažením, teda nie je potrebné deliť statické a dynamické zložky zaťaženia a taktiež nie je potrebné poznať horný limit počtu cyklov počas celej životnosti. Vo všeobecnosti môžeme tvrdiť, že metóda 2 je tým pádom o mnoho konzervatívnejšia. Technický report hovorí exaktne o prípadoch, kedy je možné použiť metódu 1 a 2. Eurokód 1992 4 zrejme vyvozuje, že je potrebné použiť metódu 2, no exaktne nehovorí, že nie je možné použiť ani metódu 1. Ako je to teda v praxi? V praxi je často nemožné prezné rozdelenie statických a únavových zaťažení ani určenie počtu cyklov. A tu na takých typických prípadoch, ako žeriavy montované na stene alebo priemyslové roboty, je ťažko náročné zistiť počet cyklov a takisto aj, aj rozdelenie zaťažení. Vo všeobecnosti je preto veľmi výhodné uvažovať s návrhovou metódou 2, ktorá je zjednodušená, a uvažovať, že všetky pôsobiace síly sú predpokladané ako relevantné na únavu. Takisto, že odolnosť na únavu vychádza z limitu medzi únavy pre konštantný rozkmit. Vo výsledku je tak nepodstatné, aký je podiel statických a dynamických zložiek zaťaženia, ale uvažujeme s tým, že statické a dynamické zložky sa ščítajú a počíta sa s nimi ako s čistým dynamickým zaťažením. A v dôsledku tohto predpokladu môžeme v obidvoch prípadoch uvažovať návrhovú metódu 2. Čo sa týka portfólia Hilti Kotiel, na tejto karte môžeme vidieť, že existuje široké portfólio ako pre chemické kotvy, tak aj pre mechanické kotvy. Všetky z týchto kotiel disponujú certifikáciou ETA a rôznym priemerom a povrchovou úpravou, čím pokrývajú vo všeobecnosti široké pole aplikácií. Čo si môžeme všimnúť je rozdiel na odolnosť. Rôzne typy kotiel nemajú rôzne únosnosti, ale tá odolnosť sa líši. Prečo? Je to práve z dôvodu zlyhania dôsledku únavy spôsobeného poruchou materiálu, a to napríklad praskliny či tvárom. A tu sa zase vraciame k tomuto obrázku, že vždycky ten tvar iniciuje vznik, rozvoj trhliny a následné porušenie. Na našich heelkychemických kotvách je možno vidieť, že sa stránime ostrým hranám, jednotlivé hrany sú oblé a takisto kotvy sú aj teplne upravené tak, aby poskytli väčšiu odolnosť proti únave. Ako teda korektne navrhnúť kotvenie na únavu? Môžeme ho navrhnúť v našom softvere Profis Engineering a to veľmi jednoducho a prostredníctvom pár klikov. A to tak, že poznáme základový materiál, jeho rozmery, triedu pevnosti a to, či sa jedná o trhlinový, netrhlinový betón, Takisto poznáme profil ako temnú platňu, roje rozmery, ocelový profil, detaily otvorov a rozstupy. Takisto poznáme parametre únavy a to je údaje o únavovom zaťažení a metódy návrhu. Takisto samotné detaily kotvenia, čiže množstvo rozstup a vzdialenosti. Takisto vhodný typ kotvy a v tomto momente nám Profits aj poskytuje možnosť optimalizovať potemnú hĺbku. No a na záver je teda potrebné už len vykonanie analýzy, spustenie výpočtu a vygenerovanie výpočtového repertu. Výpočet je vlastne na konci. Čo je nutné poznamenať, že ako mechanické, tak aj chemické kotvy môžu byť navrhnuté v softvere Profis Engineering pri únavovom zaťažení. Nyní se podíváme na návrh na únavu v programu Profis Engineering. Profis Engineering umožňuje návrh kóta s ohledem na únavu dle eurokódu 1992-4 a EOTA TR 061 a to vždy s ohledem na naše aktuálne platné posuzení ETA. Profis Engineering umožňuje návrh kóta s ohledem na únavu dle eurokódu 1992.4 a EOTA TR 061 a to vždy s ohledem na aktuální platná posouzení ETA pro naše helty produkty. V praxi není možné v některých případech řešit návrh dle norem a proto máme v Profes Engineeringu metodu SOFA. Z jedním z důvodů může být například geometrie a rozmístění kotev, když neodpovídá definici v eurokódu, jelikož eurokód umožňuje pozobdelníkový tvar pro rozložení kotev 3x3. Naše sofa metoda umožňuje i rozložení kotev například do kruhového rozložení, a to se využívá například při kotvení robotu. Druhá možnost, druhá možnost že to není možné dle eurokódu, může být například torzní nebo nesymetrické smykové zatížení, které je blízko okraje. Protože dle TR-061 je torzní zatížení blízko okraje vyloučeno. Naše sofa metoda však díky vyplnění otvoru je schopná i tento případ vypočítat. Co je důležité zmínit, tak v Profis Engineering neumožňuje výpočet kotev na únavu s distanční montáží. A je to z toho důvodu, že OTA TR061 nezohledňuje smykové síly s distanční montáží při posuzování únavy. Ráda bych ale zmínila, že při návrhu kotev na statické zatížení je možné počítat distanční montáží díky naší metodě SOFA. Nyní se podíváme na taký praktický příklad kotvení robota, a v první řadě musíme mít základní stupní informace, jako, je, te, jako jsou technické specifikace robota, nebo detail kotvení a rozmístění a geometrie kotev. A dále si musíme uvědomit, co všechno musíme zohlednit při tom návrhu. Jsou to dynamické síly a síly přenosu a vypnutí, dále jsou to ostatní působící síly na kotvi. Může tam vznikat větší moment kvůli prídevnému ramenu páky, třeba když ten robot není přímo na, na základu, ale na nějakém podstavci a máme tam také určité limitující faktory, jako jsou různé montážní omezení nebo třída betonu a okrajové podmínky, což je vlastně okrajová vzdálenost kotvy k hraně betonu. Nyní si ukážeme praktický příklad samotného návrhu kotev robotu v programu Profis Engineering. Máme tedy nějaký čelní pohled, půdorys a potřebné vstupní informace, jako je třída betonu, okrajová vzdálenost, tloušťka betonu, průměr základu a tložka kotevní desky. Máme tu k dispozici i dynamické síly a je přinozem nozem vypnutí, statické síly a máme tady zde určený počet kotev. Nejdříve si musíme určit, jak zadáme síly, jak, jak, zadáme síly do Profis Engineering. Jaku, uh, jak, už zmínil kolega, jde vlastně o součet statických sil a dynamických sil. Takže kde si teda spočítáme horní a dolní zatížení a sečteme ty jednotlivé účinky a vlastně tak, jak to tady máme vypočítáno, tak už to potom zadáme do Profes Engineering. Teď se podíváme tedy na samotný návrh v Profes Engineering. Jako první si musíme zadat základní materiál. Ten se zadává v této palece a je tady přímo na to taková ikonka základní materiál, kde si tedy určíme, jaký je to typ betonu, jestli je to beton s trhlinami a třídu betonu. Dále tady máme možnost zadat i výstuž, buď žádnou, kterou tam ne, teď, žádnou, nemáme, nebo tady je ještě možnost řídké výstuže, husté výstuže, anebo i přímé, anebo přímé s hustými rozmístěnými třmínky. Potom v záložce dále je kotevní deska, kde si vlastně určíme tvar kotevní desky a tloušku kotevní desky. A je zde i teda možnost nastavení distanční montáže, která ale pro nás není při tomto návrhu relevantní. V další záložce už máme přímo záložku kotev, kde vybíráme jednotlivé kotvy, typ kotvy, průměr a délku kotvy. Vždy se tady zde můžete zobrazit i ETA certifikát pro tu danou kotvu. Zde je kotevní hloubka, a uspořádání kotev. V tomto případě, jelikož máme kotvy teda do kruhového rozmístění, používáme teda SOFA metodu. A máme vyplněné mezery etak, které jsou vlastně zaškrtnuté. V další záložce o, můžete použít i profil, pokud tam nějaký máte, a v neposlední řadě je ze záložka zatížení, kde teda zada, zadáváte, jestli se počítá metodou tuhé desky anebo metodou reálního chování, která je založená na metodě konečných prvků. Pro nás je v tomto případě důležité zaškrtnout tady, to, tady tu ikonku návrh na únavu a zadat počet zatěžovacích cyklů. Máme zde tedy sofa metodu a už můžeme přijít k samotnému zadávání sil. Zatížení se zadává buď přímo zde v tomto modelu, anebo co je ještě další možnost, tak ho zadat i tady v té dolní tabulce, kde zadáváme teda horní zatížení a dolní zatížení. Ale když máme teda standardní mod, tak to máme v jedné kombinaci. Zadáme si teda posouvající síly, normálové síly a ohybové momenty a už nám profes automaticky vypočítá posudek. Na této straně vidíme rozdělení se do jednotlivých kotev a jejich využití. Jako první je tady zde využití na ptach, jak vychází ocel a porušení betonu. Další je to posudek na smyk a potom taktéž kombinace ocel a beton. Co se týče ještě zadávání toho zatížení, tak je možno přepnout do expertního módu a o tom si řekneme víc v prezentaci. Jak, uh, máme tady dvě možnosti zadání zatížení do profisu, ten standardní mód, tak jsme si ukazovali, a ten expertní mód. Jak a co Profis Engineering počítá po zadání zatížení? Uh, Profis Engineering počítá vlastně en počet kombinací sledaného případu s různými statickými, dynamickými a alternativními silami. Uh, Profis engineering automaticky nezistí, zda je vlastně ohyb generován tahem nebo smykem. A zde sú tedy počítány všetky čtyři pozice. Pokud ale prejdeme do toho expertního módu, tak ten Profit Engineering rozdelí vlastně to zatížení horní a dolní do dvou kombinací a spočítá vlastně je podrobně a je schopen nám vyselektovat kombinace, které pro nás nejsou relevantní. Pokud máte jakékoliv otázky, spýtat se můžete aj na platformě Ask Hilti, na adresách AskHilti.cz a AskHilti.sk kde môžete získať odkazy na predchádzajúce webináre, články a otázky kolegov. Taktiež môžete získať odpovede na metódy SOFA a aj webinár, ktorý je tejto metódy kevenovaný. Ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na otázky.